podstate nejaké hej, tak, aby som si nemusel zasierať svoj host systém, hej, a asi viete, tí, čo používate, že ako to celé prebiehalo, ale ináč bolo v podstate tak, že setupoval som nový notebook a bola kedy, akože pred 5 rokmi sa to robilo tak, že som si musel nainštalovať Apache, MySQL, Postgre, proste robilo sa 5 projektov, no tak naštartoval som notebook a baterka mi potom vydržala pol hodinu, lebo všetky servisy bežali a veľakrát som to zabudol stopnúť, alebo proste bola to akože, bol to pain, hej, a v podstate akože už keď prišiel ten Docker a bola taká možnosť a začínali sme nový projekt, tak prvé, čo som spravil, som si povedal, že tak idem to zase urobiť tým starým 5-ročným spôsobom, alebo v podstate to vyskúšam spraviť v tom Dockeri. No a keďže Docker asi poznáte a aj ako to funguje s tými kontajnermi, išlo v podstate o veľmi jednoduchú vec. A to vám ukážem rovno na tejto stránke vlastne web element, hej. Neviem, koľký z vás ste si to pozerali možno, ako niekto mi tam upravil nejakú gramatiku alebo niečo také. Za čo ďakujem a už sme tam tí kontribútori dvaja, takže ja ako autor a on ako ten opravovač. Merčol som to a to tako. No, o čo sa tam vlastne jedná? Ja mám takúto stránku nejakú a je urobená v Jekyll, hej? To je nejaký static site generátor, to všetci poznáte, sú aj nejaké iné v Pythone alebo tak, ale tento sa mi zdal taký najpoužiteľnejší. No a čo sa mi stalo je, že potreboval som teraz nainštalovať ten Jekyll. A čo potrebuje Jekyll? Jekyll potrebuje Ruby. No a čo potrebuje Ruby? Ešte nejaké GCC a tak ďalej, nejaké nové gemy a tak. A toto všetko som teraz rozlišil, že dobre, tak začínam teda ten nový projekt a čo s tým spraviť? No tak v podstate spravil sa nejaký Dockerfile. Hej. A on vyzerá úplne nejako takto jednoducho, že zoberiem si to Ubuntu, nastavím si e-mail a potom iba si updatenem Ruby dev make, chcem tam aj nejaký Node.js, lebo ten Jekyll to potrebuje kvôli niečomu, nepamätám si kvôli čomu, nejaké certifikáty, tu je to GCC, parameter -i, nech sa ma nevypýtuje, či to chcem nainštalovať, keď som to tam napísal. No a potom si nainštalujem tieto Node.js, hej? A o čo vlastne ide? Tam používam nejaký modul Jekylovský sitemap a redirecty. Redirecty sa používajú na to, že keď tá stránka, čo teraz existuje, ona bola už aj predtým v nejakých iných formátoch a tak, raz to bolo niečo v PHPčku, potom to bolo niekde na nejakom Tumblri alebo na niečom takom a potreboval som zachovať tie pekné urlečky, aby keď niekto náhodou sa dostane aj z toho starého systému na ten nový, no tak na to bol napríklad tento Jekyll redirect from. No a čo som teraz spravil? Tak vybudoval som si túto mašinu, no a v tej mašine som si vytvoril jeden priečinok a povedal som si, nech mi expose port 4000, teda ten Jekyll defaultný, keď pustíte, tak bude počúvať na tom porte. No. Čiže tá mašina sa nejakým spôsobom vybuildovala a ona sa vybuilduje asi takto. Čiže pustíte docker build, bodka je kde, v podstate má hľadať ten Dockerfile, ak sa nemýlim, no a takto sa to bude volať. Čiže takto som to vybuildoval, tá inštalácia zbehla relatívne rýchlo a potom tu je takýto Docker run. Ten Docker run ho pustím v nejakom interaktívnom móde, to neviem presne už čo znamená, ale chcem removenúť ten starý kontajner, čo som tam mal. -v je v podstate working directory nejaký, ako mi to má namountovať, hej. To znamená, tam, kde aktuálne som, tak dá to do toho Jekyll. A tento Jekyll, to je, ukážem vám teraz, to je presne tento Jekyll, čo je tu, hej. A niektorí si možno práve zistili, že Vim je taby. No a teraz tento pomôčka 2TV je, že keď tú Docker mašinu spustím, tak kde sa dostanem. No, tu sú porty. Lokálne 4000, ku mne 4000. A toto je image, ktorý chcem. Presne takto som si ho vtedy nazval. Hej. A ten bol Docker build. Takto sa volal teda. No a čo chcem tam teraz pustiť? Nasleduje. Chcem tam pustiť Jekyll serve a nech
to je aj s parametrom watch a nech je to dostupné všade. Hej? No a teraz, aby ste chápali, tak tento command sa už púšťa na tej mašine. Ja keď spravím v podstate toto, keby som si to celé skočil, aby som to potom nepokazil, čiže zoberiem to v podstate iba odtiaľto, tu dám bež, tak teraz to vyložím, to celé môžeme kliknúť, teraz keď pustím ten Docker run, tak sa dostanem na tú mašinu a je tam pustený ten bež, že ten posledný command, čo tam bol, tak ten sa vlastne spustil. Ten Docker run mám na to, aby som tie komandy v podstate nemusel teda celý ten dlhý switch písať za každým. No, teraz taká zaujímavá vec, že vlastne ja tam pustím Jekyll surf a čo ten surf robí, tak ten robí to, surf a s parametrom watch a ten robí to, že mi watchuje v podstate všetky fajly, tak ako som ich zmenil. A keďže ja mám taký figel, že tu ich mám všetky namontované, teda v tej mašine, z toho lokálneho priečníka, čiže tu je PWD, čiže current working directory tam pôjde, tak ja keď pustím ten Docker run, tak rovno vidím ten watch. Hej? Čiže moje zdrojáky išli na tú mašinu a ten watch vidím tu na v konzole. A teraz, aby, akože ste si mysleli, že tam, tak ja tu mám otvorený browser, kde mám pustenú tú sajtu. Hej? A aby bolo naozaj akože jasné, že ten watch nejakým spôsobom funguje, tak ja neviem, zmením napríklad na tejto stránke index web element na cement alebo niečo také. A Clement to mohol byť nakoniec. A hneď sa to zmenilo, ale pritom akože celé to bežalo na tom serveri a ja som to v podstate teraz robil, tu je ten Clement a keď ma to prestane baviť, tak stlačím to, čo mi tu napísal, že keď to chceš ukončiť, daj Ctrl+C. Skončil som, čiže tým pádom nejaké moje updateovanie stránky web elementu sa skončilo a na tej mojej hostovskej mašine, kde mi beží celý ten Docker, som si nemusel inštalovať nič. A takýmto spôsobom by ste to mohli potom urobiť pre nejaké Apache, Nginx a tak ďalej a tak ďalej. Čiže len taká malá fičura, že stačí vám v podstate 5 minút alebo koľko a na tej našej hostovskej mašine môžete mať pustené mailiky, idete robiť projekt, tak iba v ňom si pustíte Docker run, projekt sa naštartuje na localhost lomeno, ja to mám dokonca spravené, takže mám tých portov viacej, že 8021 je jeden projekt, 8022 je druhý projekt. Niekto príde, tu mi pozrie rýchlo niečo v tom projekte, no tak Docker run a pozrie to. Takže, len tak. Keď už sme spomínali ten Docker, ja som to teraz zabudol. No. By ste mali nejaké otázky k tomu, tak potom nepoviem nič.